Už je isté, že Slovensko bude mať veľký závod na batérie. Spoločnosť Gotion Inobet sa rozhodla pre dlho očakávanú investíciu na Slovensku. V meste Šurany postaví svoj prvý závod. No a štát ho aj podporí sumou 214 miliónov eur. Celková suma investície, to je táto suma, je 1 200 miliónov. Je to druhá najväčšia zahraničná investícia v histórii Slovenska. Fabrika by mala vyprodukovať 1000 batérií do elektromobilov ročne. Prvé vzorky už budúci rok. Produkčná výroba podľa plánu by sa mala naštartovať začiatkom roka 2027 a plná výroba sa očakáva v júni v roku 2027. Na Slovensku budú vyrábať približne 20 GWh kapacity ročne. Odborníci hovoria, že baterkáre na Slovensku potrebujeme nielen z hľadiska ekonomiky, ale aj budúcnosti priemyslu. Budúce elektromobily, ktoré budú do roku 2035 vyrábané na našich automobilkách, budú potrebovať niekoľko takýchto gigafactories a ak by sme takéto batérie nevyrábali na Slovensku, tak pokojne môžeme využiť susedov, ale tá hodnota, ktorá vzniká pri výrobe batérií, by samozrejme nešla pre slovenskú ekonomiku. Pridaná hodnota na Slovensku bude zostávať u týchto výrobcov a to sa musí odraziť aj v naplňaní štátneho rozpočtu a zamestnanosti ľudí v danom regióne. Fabriku postavia v priemyselnom parku v Šuranoch, v ktorom by mohli postupne pribúdať aj ďalší menší dodávateľia investora. V novej fabrike plánujú využívať najmä obnoviteľné a udržateľné zdroje. Obnoviteľné zdroje energie pri napájaní a zabezpečovaní elektrickej energie pre závod sú našim hlavným cieľom. Hovoríme napríklad o plnom využití strechy tohto závodu na inštaláciu solárnych panelov a veterných energetických turbín. V regióne vznikne 1300 nových pracovných miest. Investor sa zaviazal, že vybuduje aj výskumné centrum. Je to rozvoj všetkého. Bavíme sa o zdravotnej starostlivosti, bavíme sa o vzdelávaní, bavíme sa o rozvoji aj infraštruktúry, bavíme sa aj o bytovej politike. Výstavba baterkárne by sa mala začať ešte tento rok. Andrá Škutová, RTVS.